Tak sa na to poďme pozrieť. Toto je môj prvý outfit a takto chodím napríklad na nejaký pohovor do práce. Na tomto outfite ma najviac bavia vlastne tieto vzory, vlastne tieto kvetinky, ktoré mám aj na topánkach. No, tak pri tejto príležitosti začínam veľmi vážne uvažovať nad tým, že vrátime do hry našu veľmi, veľmi úspešnú a jednu z prvých tém, ako sa obliecť na pracovný pohovor, lebo takto sa rozhodne obliecť na pracovný pohovor nemáte. Je to nevhodné, neprístojné, neprofesionálne, mohol by som menovať celý rad prívlaskov, prečo toto nie je vhodný outfit na pohovor.